Žijeme v neistom svete, v ktorom sa budeme musieť v prvom rade postarať my sami o seba. Staré známe, že štát sa o nás postará, keď bude zle, už dnes úplne neplatí. No a takisto ako sa musíme starať o svoje zdravie či deti, tak presne rovnako by sme sa mali vedieť starať o svoje financie. Poďme si teda zhrnúť hlavné dôvody, prečo začať investovať. Ahojte, moje meno Jakub Kráľovanské, vy práve sledujete rubriku Svet investícií, ktorú som zostavil za účelom, aby som zdvihol investičnú gramotnosť na Slovensku. Táto rubrika je robená formou akadémie, kde jednotlivé diely nadvezujú na seba a vy práve sledujete prvý diel. Na úvod si treba uvedomiť, že sporenie nie je to isté, čo investovanie. Sporenie je odkladanie a zhromažďovanie na teraz nadbytočných finančných prostriedkov, ktorého cieľom je nadobudnutie úsper. Tie sú opakom dlhu a ich prostredníctvom vzniká majetok alebo kapitál. Toto je všeobecne známa poučka, pri sporení však hovoríme len o odkladaní, nehovoríme o investovaní a úroku. Investovanie nemá jednoznačnú poučku, pretože investovať nemusíme len kapitál. Sporenie sa teda nerovná investovanie, no a z toho nám už jasne vyplýva, že ak máte peniaze uložené na sporiacich účtoch, tak to asi nie je úplne dobré investovania, ale k tomu sa ešte dostaneme. Prečo teda začať investovať? Poďme si povedať niekoľko dôvodov. Tým prvým a úplne najvážnejším dôvodom, prečo by každý mal začať investovať, je inflácia. Legendy investovania nazývajú infláciu aj tichým zabijakom vašich peňazí. Inflácia inak znamená znehodnotenie peňazí. To je presne ten príklad, že dnes si za 100 euro kúpite menej potravy ako pred desiatimi rokmi. Opakom inflácie je deflácia. V zásade by sme ale mohli povedať, že je to všeobecné zvyšovanie cien tovarov a služieb. Inflácia znižuje hodnotu našich peňazí v priebehu času. Aktuálna inflácia na Slovensku k máju 2022 je 11,8 ročne. Táto hodnota nie je úplne bežná, ale je extrémna. Znamená to, že ak ste si o takomto čase ešte v roku 2021 odložili napríklad 100 eur, tak... Dnešná kúpna sila týchto 100 eur zodpovedá len 88,2 eur. Inak povedané, kúpite si menej. Priemerná inflácia na Slovensku je za posledných 10 rokov na úrovni zhruba 2%. Inflácii sa však ale ešte oveľa podrobnejšie budeme venovať v ďalších videách a poďme na ďalší dôvod, prečo by ste rozhodne mali začať investovať. Štát sa o mňa postará. Na Slovensku je všeobecne rozšírený názor, že keď príde k najhoršiemu, tak sa štát o nás postará, štát nás zachráni vlastne nemusíme sa ničoho báť, nemusíme sa spolíhať na seba, lebo štát sa o nás postará. Áno, v podstate v minulosti to tak bolo a malo by to tak byť aj dnes. A učia nás to hlavne tie staršie generácie, čiže generácia našich starých rodičov, ale dnes to už absolútne nie je pravda. Ak sa však pozrieme na demografický vývoj v našej krajine, tak na začiatku 90. rokov bolo v priemere dve deti na domácnosť, v polovici, 90ych rokov to už bolo 1,8 dieťaťa na rodinu. V roku 2018 je to už len 1,5 dieťaťa na rodinu. Táto skupina sú produktívni ľudia, ktorí platia dane aby štát mohol vyplácať dôchodky, prídavky či rôzne iné sociálne balíčky. Počet aktívne pracujúcich ľudí na jedného dôchodcu sa teda znižuje. Okrem toho tu ešte máme jav, že množstvo mladých a produktívnych ľudí odchádza za prácou do zahraničia, čo sa v minulosti napríklad nedialo, pretože cestovanie bolo oveľa zložitejšie. Podľa aktuálneho demografického vývoju je úplne jasné, že štát sa o nás nepostará, pretože nebude dostatočne silná pracujúca trieda, ktorá by prispievala štátu, aby sa o nás mohol starať. A dajte mi do a vy čo si myslíte? Myslíte si, že sa štát o nás postará? Tých dôvodov, prečo by sme mali investovať, je samozrejme oveľa viac, ale toto sú také dva hlavné. Je to samozrejme inflácia, ten demografický vývoj. Takže teraz, keď už vieme, že ak máme peniaze niekde pod vankúšom, prípadne na sporiacom účte, tak jednoducho každý rok strácame kúpnu silu a môžeme si dovoliť menej. Takisto vieme, že ak raz pôjdeme do dôchodku, tak ten štát sa naozaj o nás nemusí postarať. A toto sú len dva hlavné dôvody, prečo by sme mali začať investovať. Situácia samozrejme nie je taká čierna a teraz si povedzme pár jednoduchých bodov, ako by sme tú situáciu mohli obrátiť v náš prospech. Reklamná vsúka. Ak vám tieto informácie nestačia, tak využite našu unikátnu službu Investície do vrecka, ktorú nájdete na stránke www.trader20 a pridajte sa do našej mobilnej aplikácie, aby ste mali svet investícií a informácie zo svetových trhov stále u seba. No a teraz späť ku videu. Výhodou dnešnej doby je, že začať investovať môže úplne každý a netreba tomu venovať ani XY hodín času. Takisto obrovskou výhodou dnešnej doby je, že vám stačia niektoré mobilné aplikácie na to, aby ste začali investovať a rovnako veľkou výhodou je, že si rôzne informácie môžete jednoducho vyhľadať na internete, stačí mať len tie správne zdroje. Takže ak si myslíte, že investovanie je len pre ľudí, ktorí majú teraz tisíce alebo desať tisíce na účtoch a nevedia čo s nimi, tak sa mýlite, pretože investovať môžete napríklad už od 10 eur mesačne. Takže nie je to len o jednorázovej investícii, môžete robiť aj pravidelné investície, môžete nakupovať rôzne asety, ale to už trochu idem do našich ďalších tém. Takže v dnešnom videu sme si v skratke povedali úvod, prečo by sme mali začať investovať. No a ja vás vítam pri Investičnej akadémii Svet investícií. Toto bolo absolútne prvé video. Na nasledovať budú ďalšie videá, ktoré budú nadvezovať práve na toto video a celkovo celá táto YouTube rubrika vytvorí akúsi online akadémiu o tom, prečo by sme mali investovať a ako vyzerá vlastne Svet investícií. Verím, že sa vám tento prvý diel páčil. Ak áno, dajte odber, dajte like a nezabudnite. Riziko prichádza vtedy, keď neviete, čo robíte.